Každý, kto číta noviny alebo knihy, meno výtvarníka alebo vlastne pseudonym Danglár určite pozná. Je autorom výnimočných ilustrácií, novinových obrázkov či obrazov a plagátov, ktoré nás sprevádzajú mediálnym svetom od roku 1989. Jozef, kreslíš do novín ako Pravda, Trend či českých Forbes a Týden. Čo je to? Volá sa to karikatúra? Ja si myslím, že to je to tiež taká nejaká forma komentáru tých situácií alebo problémov, ktoré sú. Takže preto hovorím, že je to kreslenka, lebo nie je to vlastne ani karikatúra alebo komentár, alebo čo to je. Ilustrácie sú to v podstate ako keby k nejakej téme. V tvojich životopisoch sa píše: narodil sa v Detve, vyrastal v horárni. Naozaj ste žili v lese? Tato bol normálne polesný, na Bratkovskom moste nad Hriňovou. To bolo super. Tam nebolo nič, len cesta na Brezno a také na tie odbočky rôzne, tie biele vody a vrslatiny. Ale to bolo skvelé. Teda boli sme ako taká samota, že traja bratia, mama a tato, ktorý vlastne, tato, že kde je, no, v práci, bol niekde v lese, bol tam dokonca medveď a jelene sa tam motali okolo, to bolo taká, my sme mali aj z vlastného jelene. Naši otec raz pripriehali takého malého, nejakého bodkovaného ešte takého jelenia po nejakej búrke, že dole má neúcho, noha, tak sme ho doma kurírovali. A ako sa chlapec z lesa dostal na Šupku a VŠVU, čo sú dve prestížne školy? Ja som sa stiahoval z tej horárne do Zvolena, že vlastne do mesta. Prvýkrát, keď som mal 10 rokov, presne v ten deň my sa stiahovali. 28. januára 72, takže ja som nastúpil na druhý pol rok do školy už vo Zvolene, v meste. Tam už boli tí miestni gangstri šeliakí. Ja som tam došiel taký ten sedláčik z hor, vydesený, a keď som videl z okna ten pohľad, predtým to bol les, záhrada, stromy a neviem čo, nejaké zvieratá a tatová motorka. Už dokonca sme tam mali aj elektriku posledný rok alebo dva v tej horárni. A zrazu som došiel a tam len tie betónové garáže. Ja som myslel, že porazí z toho. To bolo hrozné pre mňa. A potom, keď som išiel na strednú školu, tak bolo jednoznačne, som sa rozhodol, že chcem byť výtvarník, rád som kreslil, tak som si myslel, že budem nejaký ilustrátor alebo niečo také by som chcel robiť a nepripustil som inú možnosť. Aj keď sme si písali tie prihlášky, takže jedna taká telocvikárka mi hovorila, že nie som to mňa povzbudila, tak mi povedala, že no, z našej školy ešte tam nikoho nezobrali. To nemá šancu. Díky. No ale sa mi to podarilo. A z neplom som došiel úplne do veľkého mesta. A to bola sila na tom pohrebáku, sme mali intrak pri vtedajšom priore na tom kamennom námestí a chodili sme na Šupku na palisády. Na prijatie na Vysokú školu výtvarných umení si dlho čakal, ale nevzdal si to a vyštudoval si u vynikajúceho grafika a ilustrátora Albína Brunovského. Chcel si hneď od začiatku byť ilustrátor? V skutočnosti som nevedel, že čo presne asi by som robil. To nebolo jasné, že by som rád ilustroval knihy. Lebo to ma baví doteraz, tá ilustrácia je veľmi príjemná, také tie inšpirácie textom. Ja to mám rád. Preto nakoniec ak som urobil, aj keď sa to už trošku menej využíva, lebo tie vydavateľstva, je to vlastne aj dosť drahé. Takže v podstate kreslím väčšinou obálky na knihy a tých knih, kde som robil aj ilustrácie do textu, je málo. Ilustroval si knihy Egona Bondyho či dnes už slávne romány Petra Pišťanka. Spomeň ešte niekoho veľmi slávneho, napríklad autora filmovej predlohy. Možno, že by som nikdy nečítal Cormaca McCarthyho. A v Čechách je také vydavateľstvo, ktoré vydávalo vlastne všetky jeho knižky, neviem, či je 12 alebo 14 alebo koľko. Myslím, že tento minulý rok sme to teda tak uzavreli. A kreslil som na všetky tie knihy jeho obálky. Vydali to kompletne, aj s nejakým filmovým scenárom, aj s divadelnou hrou. A to bola veľmi pekná práca. Je to depresívne, ak si vidí na ten chlap, to je dosť ťažké čítanie, ale nedá nikomu moc dýchať. Ale to bola krásna práca. Kreslenky pre noviny aj ilustrácie sú vlastne práce na objednávku. Venuješ sa aj vlastnej tvorbe? Niekedy sa tak používa taký blbý termín, že voľná tvorba, ale to je podľa mňa nezmysel, lebo v podstate voľná tvorba je všetko. Aj tie veci, ktoré sú rôzne ilustrácie, tak to tiež je voľná tvorba, lebo v podstate to tvorím ja. Samozrejme, že sú tam nejaké, je tam nejaké zadanie, nejaké smerovanie tematické alebo čo, ale robím to kvôli tomu, že to vydavateľstvo chce trebárs ten
môj prejav alebo názor výtvarný pozná, takže to je takisto. Ale asi je pravda, že najmenej malujem, ale asi to robím najradšej. Najťažšie sú zrejme tie noviny, lebo to sa samozrejme musí vyrábať veľmi rýchlo. To je, treba je o pol tretej schôdza, o pol šiestej uzavierka, musia ísť noviny do tlačiarne, takže tam samozrejme treba rýchlo, že o týchto témach píšeme, k tomu treba niečo vymyslieť, nakresliť to, oskenovať, vyfarbiť, popísať prípadne, posledím to. A takže to sú také veci, že to vlastne má takú životnosť, že keď si niekto ešte kúpuje papierové noviny, tak na to môže očistiť zemiaky, bachnúť to do smeti a je to vybavené potom vlastne. A už tie ďalšie veci, ako sú knihy, to samozrejme má takú akoby väčšiu trvácnosť, lebo knihy väčšinou ľudia nezahadzujú. Teda aspoň ja takých nepoznám, ktorí by vyhadzovali do smeti knižky. Takže tých nepoznám, ale pri tom malovaní vlastne tam nič na to nemá vplyv. Proste ja si vymyslím témy, alebo niečo chodím, škicujem si v tej gebani a hľadám nejaké námety, ktoré by ma zaujímali a skúšam z toho robiť také série, také celky, že pred rokmi som sa zamiloval Miša Kanikyho a toho používam už roky, vždy keď sa mi niekde hodí, lebo je taký univerzálny ten panáčik a môžem si ho hocikde do tie situácie nainštalovať. A v tých obrazoch vlastne sa snažím o to, že aby tam vždy bol nejaký príbeh a fór v tom obraze, že ja nie som abstraktný maliar, takže nejaká taká gestická malba, ktorá by ohovorila ľudí, že dokážem to namalovať za 26 sekúnd, tak to nerobím. Takže asi malovanie ma teraz baví najviac.